Dobrý večer, začína sa najlepšie počasie, vitajte. Vedecká obec prišla so zaujímavými až neuveriteľnými zisteniami. Pred pár dňami sa vo vedeckom časopise Current Biology objavil článok o vtákoch, ktoré prenasledujú hurikány. Štúdia zahrňovala roky 2015 až 2019 v Atlantickom oceáne a pri sledovaní vtáctva si pomáhali vedci aj GPS zariadeniami. Vtáky, ktoré sa volajú po latinsky Pterodroma deserta, sa pomocou hurikánov v Atlantiku dostanú k lepšej potrave. Tu im poskytnú práve deje, ktoré prebiehajú medzi atmosférou a oceánom počas postupu hurikánu. Premiešavanie teplej a studenej vody spôsobuje, že kory stúpa až k hladine, kde už na ňu vtáctvo čaká. Počasie na Slovensku dnes ovplyvňovalo toto zvlnené studené frontálne rozhranie, ktoré v priebehu týchto chvíľ vlastne ovplyvňuje počasie na Slovensku. Najskôr prišlo nad západ krajiny, zväčšila sa oblačnosť, zosilnil vietor a objavili sa prehánky. Prehánky severom krajiny postupujú ďalej a v popoludňajších hodinách sa dostali až nad východ Slovenska. Na východe krajiny sme dnes mali teplotu ešte 34 stupňov Celzia. Na severozápade Slovenska, hlavne na Kysuci a Horave, sme zaznamenali len teplotu medzi 20 až 24 stupňami. V priebehu noci, pretože sa k nám dostáva chladnejší vzduch, ale zároveň sa rozširuje výbežok vyššieho tlaku vzduchu, bude oblačnosti málo a teplota bude klesať. Zväčša to bude niekde medzi 16 až 10 stupňami. No a v priebehu zajtrajšieho dňa v tom suchom vzduchu, ktorý u nás je, zase bude naopak teplota veľmi rýchlo stúpať a dosiahne opäť tropickú hodnotu 30 stupňov Celzia v tých najteplejších lokalitách. Na severe Slovenska bude samozrejme chladnejšie. V týchto chvíľach ešte môže doznievať prehánková činnosť na východe Slovenska. V priebehu noci potom bude oblačnosti málo. Očakávame, že to bude také jasné, skoro jasné. Nedá sa vylúčiť z rána v niektorých lokalitách hmla alebo hmlisté počasie. Na severe Slovenska v priebehu dňa bude zajtra oblačnosti viac, ale bude to aj bez prehánok, aj bez nejakého občasného dažďa alebo búrok. Jednoducho zajtra nás čaká suchý začiatok pracovného týždňa. Noc na západe Slovenska bude jasná alebo takmer jasná. Do rána bude teplota klesať na hodnotu 16 až 10 stupňov Celzia. Tých 10 stupňov Celzia môže byť na záhorí. Pozor, bude fúkať ešte nepríjemný severozápadný vietor. Na strednom Slovensku tiež v priebehu noci už málo oblačností, bez rážok, s poklesom teploty zväčša na 13 až 10 stupňov Celzia, ale na Horehroní alebo Kysuciach či Orave to bude menej. Na východe Slovenska doznie zrážková činnosť a postupne sa do rána oblačnosť rozpadne. Teplota poklesne na 12 až 9 stupňov Celzia, na Zamagúri alebo Spiši to môže byť aj jemne chladnejšie. Zajtrajší deň na západe Slovenska bude jasný alebo takmer jasný, ako som povedala, bez rážok. Zajtrajšia maximálna teplota sa bude pohybovať v intervale 26 až 29 stupňov Celzia, ale v okolí Štúrova to môže byť až spomínaná tropická 30-ka. Na strednom Slovensku málo oblačností, z rána pozor na ojedinelú hmlu a maximálna teplota 23 až 24 na severe, smerom dole na juh až do 30 stupňov Celzia v okolí Dudiniec. Na východnom Slovensku v priebehu zajtrajšieho dňa polojasná obloha s maximálnou teplotou od 21 po 27 stupňov Celzia na krajnom juhovýchode. Naši susedia na juhu tiež málo oblační s teplotou do 29 stupňov Celzia. Naši českí susedia budú mať zajtra teplotu na hodnote 25 až 28 stupňov Celzia. Slnko vyjde nad obzor o 5. hodine 22. minúte a zotrvá tam do 20. hodiny a 32. minúty. Jemne sa zdvihne tlak na 1022 hektopaskalov, ale stále je vysoká hodnota UV indexu. Dávajte si zajtra pozor a používajte kvalitný krém. Poďme sa pozrieť ešte na ďalšie dni. Pozvolna sa bude oteplovať. V útorok síce noc 14 až 5 stupňov Celzia, tých 5 stupňov Celzia v dolinách a kotlinách a teplota od 23 po 31 stupňov Celzia a každý deň pridáme stupienok a stupienok. Vo štvrtok, v piatok a sobotu pridáme v popoludňajších hodinách aj nejakú kopovitú oblačnosť spolu s prehánkami alebo ojedinelými búrkami, ktoré môžu byť aj intenzívnejšie, ale stále bude teplo vo štvrtok, v piatok a sobotu aj dusno. Maximálna teplota sa totižto bude pohybovať v intervale 27 na severe, 34 až 35 stupňov na juhu.
oblohu. A ideme cestovať v Ázii dusno, horúco, prehánkovo a teplota 32 až 34 stupňov Celzia. Arabský poloostrov Salalah zajtra 30 stupňov so zrážkami, Džida 39 a oblačná obloha. Hurghada síce len 37, ale za to jasná obloha. Aj Turecko, Heraklion, Pafos alebo Alexandria zajtra budú mať jasnú oblohu a teplotu až do 40 stupňov Celzia. Ak už cestujete alebo budete v noci cestovať k našemu najbližšiemu moru, tak Dubrovník zajtra pri jasnej oblohe až 35 stupňov Celzia. Na Pyrenejskom poloostrove aj so zrážkami v Lisabone, kde 31, ale La Coruña síce oblačná a nezvyčajne vysoká teplota 27 stupňov Celzia. A ešte v Karibskej oblasti, tak aj tam by sme potrebovali dážnik, aj tam by sme potrebovali niečo, čo by nás osviežilo, pretože v popoludňajších hodinách maximálna teplota vystúpi nad tropických 30 stupňov Celzia. Na dnes je to o počasí všetko, ale zajtra ráno sa môžete o počasí dozvedieť opäť niečo viac. Pekný večer a dovidenia.